Dobre, Ancient MG jednotka, to je dobré, no. Až na tom Mirage, no, tam... Hen, nuke! Ideme to fixnúť, čo sme včera prejebali. Hej, hej, je to tak. Počuj, ináč niekto? Niekto dostal globala? Už. Nečakajne, keď už je to fixnuté. Čak práve. To len vrátili naspäť, ak to bolo v goučku. Doslova po mne robili to isté. No. Určite. Vo mňa ľudia sa im sťažovali, že kokot hadžím to nevybalancované hry. Však typek mal... Počkaj, ja som sledoval typka, ktorý mal 960 winov na pojebanom Inferne a mal MGE tuším. Alebo od šerifa, šerifa dostal. Šerifa si hovoril, že mal. Po 960 winov. Hm. Je tiež uľad, no trošku. A hlavne ten Saptic je tiež uľad. Nový profil Zik sa bude ustreľať VIP-om. Koľko dal na Madonna, Fedra? Hello, hello. Bezkomunikačný tým. Á, kvôra. Hello. Let's spin. Nie. Yeah. Maybe. Yes. Okay. Au. No problem. Two more in that. Armora. You have bomb, Pedro. Go B. Good luck. Kokot, vyžierajte mi všetko! Ja som koľko celú hru čakal na niekoho, kem to píkne, lebo 80, 79, 73, ty kokot. Ja som ešte nedal ani damage. 330 damage, 1 kill. Ja mám 20 damage. Ja nemám ani jeden. Hej, Pedro má 38 a má 2 killy. Koľko, lebo vy ste tam fightite a ja chcem nejaký tiež kill do piči. 3 killy si mi vyžrali, vy buzeranti vyjebani. Ja mám 1 kill do piči. Prečo sa tam najebete, keď ja idem prvý, jak môžete byť predo mnou? Ne. Obi dvaja sú tam, nie? Iba jeden? Asi. Tvoj ide chrbát. Mhm. Tak nech pridá. Trošku. Lebo mám 13. Kade chrbát? Z Bčka. On ide z dola. Ešte máš čas. Prosím. Strátil sa. Čo tie jebe? Kokod, on má reflexy do piči, kokod, jaké to najebaný. Doslova má reflexy, ak ja najebaný, kokod, on sa 3 sekundy pozerá na nemáka. Mali sme istú teru. Ty kokod. Na to nepaví. A to nuke není moja mapa, chlapci. Proste schytáš dementa do týmu. Už mám 430 damage a 1 kill. Neviem, nemáme peniaze, môžeme kúpiť kľudne. Ďalšie kolo eko. Ja som si kúpil do dvoch. Jasné, vieš čo? Ja neviem, Marian proste. Nice. Jak toto nebola hlava, mi povedz. Deda. Marian, môže ísť so mňou? Pozerám Heaven. Ježiš. Ja neviem ani kde si dopiť, ani neviem tú svoju farbu. Traja Ačkovi hráči dead. Jeden Heaven mŕtvy. Neberiem. Podľa mňa rampa obidvaja budú. Pozerám outside, keby náhodou chceli skokoti. Kde? Ne, poď. Idem. Kokot, skáče do venty. A Marian je kde pol hodinu. Počka, kým prebíde. Ačko, nie. Na Bčku je. Choď Ačko. Ešte sa to hovorilo, choď A. A Bš. Vás bol na Bčku niekde. Heaven, main. Heaven.
Čakal ide. Z Bčka len utekal, na rampu. Ja. Ja vám si pozerám, Marian, nie to zeme. Let him cook. Len bacha na dvere, no. Keď ti otvorí dvere, si v prdeli. Heaven, skočil dolo. Áno. Skočil dolo, áno. Fake. Nice. Alessia. Nice strike. Good job. Konečne killy. Fucking hell. Hele, wow. Dobre, Eko. Dobrý force. Dobre som to zahral, chlapci. Až na toho posledného, kde mi došla podložka. Tak práve. To je to vaše 400 DPI. Pozri do tabulky, potom je čo hovorí. Marko má 800, dobre. Zas mu nekryjúde. No, ustrel sa! Ustrel sa! Do drampa. No čo sa, keby si do sekundu neskôr do piči vydržal, ako ho dostane, mi náš nikolo. Si mal povedať, či ide silo. Ja som videl, že niekto ide silo, ale nevidel som, či to ty alebo na. Čo? One. Hatka na hatke. Still on top of hat. Piče! Z čes je to? Arian. A na hatke to bol ten kokot. Náhodou videl s ňou hrať. Videl si fialová hata, videl? Marko. Nice. Počúvaj, fialový celý zásobníkov z dlhé M-ky nič netrafil. Ani jeden. Neviem, skurvený nuke. A niekedy sú takí experti. Idem silu potom, aby ste vedeli. Idem scoutu. Neviem, či to je dobrý nápad. Ne. Čo? Ako? Nemalo by tebe tá bomba. No, sorry, sorry. To som vyhodil na randomu. Nevidím ho. Close tu, niekde pri onom. Tu je. Secret! Nemá na nič, žltý, nemá. Dostal niečo. Mám ho. Nice. Čo? One ramp. Outside je. Jo, bežal. Go B. Máš plento na Bčku. Last outside. Outside behind red. Dajme pôjde secret. Čo je Nikola, sa pokusí prejsť. Ha? Neviem. Aj. Boha. Koľko si dneska je nejaká zima vonku? Nestažuj sa. Piči je vonku. Ja nestažujem, dobre, ale zima mi je. Som zvyknutý na teplo a teraz zima. Hoj do riči. Ale zabil ťa, ani veľa ti nekde ubral. Chcel som odondiť ten negov sem, ale...
Pozerám ti garáž. Heaven niekde. Horím v hevne. To je kokot. Budko, budko. To je zelený. Marian. Potrolil. Venta, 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 venta. Dole. Má málo. Nevidím. Proste niekoho zabije z hádky nášho a nepovie ani to posraté info, kde je. On povie, hele, tuta, tuta, tata, tuta. Povedal Budka. Čo je Budka? Povedal tuta, akože tata. Akože logicky je to jediné, čo na tejto mape pripomína Budka. Marián povedal tuta, tata, nie Budka. Tuta, tata. Čo je tuta, tata, mi povedz. Je to had proste. H, t, that's it. Ale to je Rus, to nepozná angličtinu. A, dobre, keď nevie angličtinu, tak mi povedz, čo znamená tuta, tata. Ako, čo to je? Tuta, tata. Ty si skočil do venty, Nikolas? Hej. Hard. Hard, cadet. Nice. Heaven! Dead. Pozeral som sa. Single. Či to si ty? Ja. Aha, dobre. V rampe, niekde. Tu cez lobinu ide. Flashoval lobinu ten kokot. Pozerám. Heaven, môže. Main ti nemôže ísť. Okay. Maybe heaven. Ten ten žltý je v pohode. Ten aspoň povie niečo. A ten oný žltý, či fialový, či krári, to je tak... Tu tata povie. Tuta tata. Ešte to potom musím pozrieť na tom videu, čo, čo povedal. Lebo ja som doslova počul kokot, tuta tata. Kokot, jak môže mať kokot 2 killy a kokot 500 damage'u? Nevidím. Vzadu úplne. Nepikujte ho jedno. Mariana nevie zabiť. Dead. Starpa. Mám ho. Flashujem, heaven. Idem heaven. Molotov. Hrbat! Mám ho. Jeden je dole. Pod heaven, pod heaven, pod heaven. Pekne tie dvere. Nice. Acha za ventou. Druhou. Mhm. Neviem. On je narep! Tako! No koko, nejak rýchlo sa tam objavil pri tej onej vente. Ale povedz mi, kde bol ako celý čas. Keď by ma to zajímalo, lebo dvere neotvoril, lebo to sme počuli, pokiaľ si ich nerozjebali. No, no ne. Rampu pošol. Fialový? Ďakujem.
Nein. Než majú bombu na Ačku oni. Kde na Ačku presne? Pri vente, Nikolas umrel. No ne, ne, užil ma, vo vente bolo. Dávam mu HP. Ak to neviem, ako nebol kill? To lúčik. Ventu, bro. On je full shock. Poda sa nerozstrelil okno. I'm sorry. On je lost. Fajn. A pustiť, jak prebije tú zbrán s tou jednou rukou. Dal by som niekde, sa tam vybere proste. Nikolas, tipni damage tomu na hevne. 99? Nie. 80, ne, 93, 8, v troch, alebo štyroch. 59 v dvoch. Aha. Ne, to boli dva hity. Krví jak z mangalice do piče na zabíjačke a on dva hity. Takže ty vlastne budeš musieť robiť toto. Nevidím. Tak to ich tapovať. Orange. Prvokiny nebudú tu? Tak ne, no. To môžem vyskúšiť. Nevidím. Teda, nevidím, dostávam damage. Podobne. To som nechcel tebe, main, sorry. Main, stále je main. Len ramp. Ne. Niekde v garáži. Aha. Still v garáž, maybe. Flushing CD. Double flushing. Okay. Okay. Tak. Check behind. Čo? Ty kokot. Máš pozerať chrbát, Nikolas ti povedal. A už Marko to pozeral. Ne, má zmysel. Main stala. Kde bol? On je na zvodoch proste. Kde kretár tupý. Bože môj, chlapci. No way. Mal zbraň? Áno, Kalach mal. Kalach. Jeden z venty pôjde asi bacha. Vent. Armado to váhečko. I have it. Ale dve strany, ktoré sa musím držať, lebo typek v hevne nehevnuje. Začne nám byť dosť frustrovaný na touto hrou. Nič no. To je nič, asi... Idem rampu. A... To je asi tichá prehra, no. Není. Je to na to ZT mapa? Yeah. No, s našimi tými tam je nové. Jeden chodí iba rampu. On proste... On hodí na hovno molotov a... Aj tak má to zap... Double molotov. Kam mi idú tie gulky do piči? Čiže by ma to zaujímalo. Pekne ten main. Ty pes. To je 1A. To have a 1A side. Aha. Takže typek začne... Poďme na sláčko, Marko. Dva ja, nemáme bombu. Nej. Fialovi. Ja
to heaven one side. Skoupuje niekde pri hevne. Mhm. On na vás bude čakať. Lia. Pode mnou. Tak dole je teda. Tebo možno. Máte všetci granáty? Nie. Lebo všetkým ostali peniaze. Nie, mňa sa páda. A mne vyšlo na jedno haječko. Píče tam. O, dobre, flash. Ah. Nevidel som ho. Taký kokot, on tam bude proste... Na hatke, klasika. Na hatke. Čo ti jebe? Zadu garáž vypo. Hore, heaven, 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 videl si ho! Ale kde je to? Ja neviem, proste to... Ty kokot. 5-2. Práve level 4 so 4 hrami rozbila troch alebo dvoch hráčov na heaven. Tá na onom, na outside, s vypom. Lepne. GG. Nemáme rampu. Neviem tam s ním. GG. Tak ho tam ty posledný v tabulke, hej, so 400 damage. No tak. Posledný? Áno. Sa pozri do tabulky, Marian. Si posledný. Si... Však som treť. No, nejsi. Ani na killy nejsi predo mňou, ani na damage. Dobre, ale som... ukazujeme, že som tretí, tak... V ktorom vesmíre stroma kill mi budeš tretí? Za ventou a side. Behind vent and side. Nebola bomba. Jem heaven. Nice. Neviem, proste nuke není moja mapa. On bol jak včera, tak dneska. Outside many. He's coming back low. Ja som si pokrydielka. Ja. Ninja. Po vzduchu som ho zabil. Krydielka ja. Haló. Amerika ja, Amerika ja. Čo spievaš? Amerika ja. Haló. A ja. Ramp. Silo. That's Silo. Mom. Singla. Yellow of the singlov.
Ja ho mám ešte aj tu. Mhm. Flashujem a bežím. Neflashujem, lebo on to akorát píkne. Idem heaven. Čo je za retarda? Marian, pozeraj to. Podo mňou niekde. Dvere, dvere. Nie pod tebou, dvere. Nie tie, druhé. Áno, tie. Áno, to. Povedz hádku do piči. Kde sa vyjadruješ dvere? Čak, ty si povedal. Alebo aj ne. Hejde o mňa. Idem si asi na OC, pravý potu tak vidím. Aj že by som mu neveril, ale... Neverím. A je to na si kúpil Vipo? Áno, však hovorím, že idem si na OC, pravý po asi. Flashujem mu to. Horia. Jo. Oh, aj Vipi karáča OC. Už skočil hore na domnove. Mhm. Minimálne dvaja sú tam. Povedzte, keď už prejdu do secretu, povedzte, keby by náhodou mohli prejsť. No skoč, ty buzerant. Hore, klasika. Piče. Ne, proste. On ťa jebne vlastný. Čo ti, jak ťa kurva zabil vlastný? Zabil. Ja by som ho doslova by som ho zabil. Ale jak veci sa fajtili 1v1? Ja neviem. On ťa zabil z heavenu. Ja neviem. Oh. Mali z tebe tá MK do... Kokoc kurvený, chceš M5-evinu? Ale jedno. Dropni mi niečo. Bože. On ťa reálne z heavenu zajebal. Mhm. Dvaja outside minimálne. Idem vám tu. Na tebou niekde. Idem ti to pozerať. A prišervené sa mi zdá už. Ešte jeden nado mnou. Môže už byť aj pod hevnom teoreticky, keby chcel. Bomba. Malou, malou, malou. Nice. A na tebou už nič. Mohol prejsť pod hevnom. Heaven. Nice. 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 Koko, to má normálne fial v Maraction, tam dopíči 3 sekundy. Hej, a žltý zas máš moc. Lebo zabijalo. Počúvam, vlčavo za dvrmi. Danke, neviem, kto mi to dropol. Fialový má pomaly a žltý máš moc, lebo vlastného zaondieva. Možno sa ťa lakol. Jak? Ty si ho vystrašil. Chudáka. Čo, ak som bol od neho tak 400 metrov. A nie ne. CCA také niečo, no. Kaudram. Silo. Single Vipo. Skače, skače, skače. Je pod hevnou? Nevidím, nevidím. Nevidím. Čo to je za fleše? Stále je hore. Skále jo. Prečo po mne? Teraz skočil. Má low. Ide za ventu, bacha. Za ventovie. Otvorené dvere. Otvorené dvere. Neviem. Pozerajte nás iba jak to mne. Však tam nikto není z nás. Ne, vy ste ubrali? Ne. Kalach má za sebou Marko. Ja neviem, ja idem asi ono. Do secretu a pozerať ti ten outside, lebo to nevidím inak. Nikto nechodí outside normálne. Iba my.
garáž není nikto. No ja musím ešte aj single držať, vieš. Flash rampu. Nič, idem do venty. Pushing smoke. Bude full rampa, jedna rampa. Jedna. Outside, flash. Nie. Yeah. Je to B? Neviem. Ačko. Tak, čo išli Bčko, prečo? Singla možno. Alebo hore. Jadro. Bude jeden, ešte rampa. Nebol, okno bol. Pozerám outside. Idem do garáža. A ja nemám tým. Chod do mienu. Mám P2, 150 maximálne. Skúsime blokni to na kontakt zahrať. Proste Marian ma blokne, žltý ma blokne, ja neviem. Kto ste ľudia toto? Pred hadu, had. Rampu. Hovorím had a on ide dole ventu. Ide mi single asi. Ja neviem, jak vám pomôcť. Musú Bčko, plentujú Bčko. Jasné. Fialových vyrušil pri plente. Hore bol, pozor. Čo teraz, keď tu mám 1500 hodinový smoke? Site, priamo site. A nad tebou. Nič proste, ustreľovať sa bude. Dobre môj. Ej, zmal čavo. To už je tretí tento hru. Sranda, že typek proste 8 kol nič nehrá, potom DICE. Potom zase 8 kol nič nehrá, DICE. On má reálne, za 3 kola má 15 kilov. A za zvyšných 17 má 15 kilov. Silo. Skurvená zbraň! Ježiš, a to kto? Žltý kokot. Ne. Alce, JVP. Čo neprešli tretíkrát po sebe rampu? Nešli. Kto tu tam drží tú rampu, prosím ťa? Nikto. Tak to jasné, že prejde. Ja, ale pojebaný frak tam chodí do piči. Pred rampou jeden. Keby náš mal trošku aimu, tak ho zabije. A las pred rampou. Nice, pekná. Kde je? Nemáte defusky. Ale on nemá defusky. Mal by si to stíhať. Čak. Ja by ti išiel zobrať zbraň ten kokot. Hodil mu ti vypo. Keď im dropne VIP. Jo. Chceš drop, Marian? Máš. Takže ak dostanem... Máš tam dolu. Dostanem tam na piču. Idem s tebou. Pozor, po flashu je to jak kokot. Idem outside. Tak mu zabraň tam. On pushe ten smoke, on ti hodí po flash. Rosej. Ačko, VIP. On si rozráža ten smoke, keď to môžeš. Hej, hej. Hey.
Venta. Počkaj. Vydrž, vydrž, vydrž. Poďme mu tam najít. Nice. Aha, zesral som sa. Hrozne. Prosím. Prosím. Idem outside. Yellow, purple, ribe. I dropped the funnels. Under the rope. Thank you. Dead. Gonna be more outside. Horel v tom balotove mojom. Pozeraš silo? Jo. Ale silo je tak, že na ni ani jedna ni. Ačko. Kokotko, ma nebudeš poflešovať. Dead? Hatka dead. Nevieme, kde je posledný. Ne. Máme bombu v hatke. Maka na chrbát. Aha, to je v lobby. Má málo, má strašne málo. Nice. No. To si zaslúžim tak... šerifa. Dobre. Čo mám? Čo? Čo máš? Gold 4. Marian? Gold 3. Dobre. Ja Gold 2 stále.